Ahojte, tak dnes tu mám pre vás nové video o varení pod možno trošku záhadným názvom Ľahká letná večera sa skrývajú špagety urobené s nejakou zeleninkou a nejakou omáčkou. Takže je to úplne jednoduché, rýchle a chutné jedlo, ktoré je ľahké, zdravé. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Ak máte nejaké návrhy na nejaké jedla, ktoré by som mohla pripraviť, ktorými si nie ste istí, ako sa robia, alebo niečo podobné, a ja ich budem vedieť, tak mi môžete kľudne napísať dole v komentároch. Tiež mi môžete napísať váš názor na mňa, či sa vám videá páčia, či sú dosť pochopiteľné, alebo ak sa vám niečo nepáči, tak môžete mi to tiež napísať, ja sa z toho poučím a pokúsim sa vychytať tie muchy. Takže myslím, že na úvod som povedala dosť, tak poďme sa na to pustiť. No takže na špagety potrebujeme samozrejme špagety. A buď nejakú omáčku, ako je napríklad mortadela, alebo nejakú boloňskú, proste ako máte radi. A ak nie, tak omáčku si môžete vyrobiť. Ja použijem kečup, sušené paradajky, ktoré sú mleté, takúto mrkvovú natierku, potom tu mám sherry paradajočky, zelenú cibulku, petržlenovú vňať, sol a korenie. Začneme tak, že dáme v hrnci zovrieť dostatočné množstvo osolenej vody. Voda začne vrieť, použijeme špagety, ktoré do vody pridáme, no ja ich predtým rozlomím na polovicu. Možno sa pýtate prečo. Ľahšie sa to mieša v hrnci a taktiež sa to ľahšie potom naberá, nemusíte ich natáčať na vidličku, ale ak máte radi takýto spôsob, kľudne si ich môžete uvariť celé. Je to len na vás. Keď sú špagety vo vode, ešte ich jemne premiešam a už ich môžete variť podľa návodu. Takže pokiaľ sa nám špagety varia, my si zatiaľ môžeme pripraviť omáčku. Ale variť ju dáme, až keď už budú špagety skoro hotové. Ak máte mozzarelku, stačí, keď ju vysypete do panvice a potom tam pridáte paradajky, cibulku, petržlenovú vňať alebo akúkoľvek zeleninku, ktorú máte radi a myslíte si, že v kombinácii so špagetami bude dobrá. No ale ja, ako som spomínala, teraz si vyrobím omáčku sama, čiže použijem kečup. Je na vás, aký použijete, aký máte radi, či už je pálivý alebo sladký. Ja používam sladký a dám ho do panvice. Množstvo je samozrejme na vás, či máte radi na špagetách omáčky viac alebo menej. Ja osobne som veľmi omáčková, takže ja pridám toho kečupu celkom dosť. Potom použijem mleté sušené paradajky, ktoré vyzerajú nejak takto, no nevyzerá to veľmi vábne, ale dodá to dobrú chuť. To je niečo ako pretlak. Takže ak ich nemáte, môžete kľudne použiť aj pretlak. Takto, aby ste videli. A potom tu mám ešte takúto mletú mrkvu, ktorú tam pridám tiež, pretože má veľmi dobrú chuť. A pridám jej tam len trošku. Úplne stačí. Teraz celú túto zmes jemne osolím. Pridám klasické korenie. A ešte ma teraz napadlo, že môžem použiť aj nejaké iné korenia, ako napríklad tu nám mám v hlinčeku 4 rôzne druhy korení. Takéto koreničky alebo zároveň mlynčeky kúpite v každom obchode. Takže pridám ešte aj to korenie. Ja ho pridám celkom viac, pretože ja mám rada pálivé jedlá. No, keď korenie je na mieste, už si to môžem trošku premiešať. A teraz si nakrájam zeleninku, ktorá do toho pôjde. Začnem asi cibulkou, z ktorej odrežem takýto už škaredý koniec.
A ja si nakrájam ju na také, asi takto veľké pásiky. Nebojte sa, nebudem tam dať takéto veľké kusy. Čiže asi nejako takto. A teraz ju nakrájam na takéto tenké pásiky. Ak mám si bulku nakrájanú, tak ju už môžem pridať do panvice. Ja jej dávam pomerne dosť, ale ona sa tam tak jemne spečie, takže bude úplne taká, teraz sa nedá tak akoby ohýbať, je taká tvrdá, ale potom bude úplne super. No a ja túto zmes už o chvíľku dám na sporák. A ešte som zabudla, tu mám petržlenovú hňač, ktorú tam už môžem dať teraz. Ja osobne nemám rada petržlenovú hňač čerstvu, ale ak by máte radi čerstvu, pridajte ju buď až úplne nakoniec, alebo tesne pred dokončením tej omáčky. Takže ja ju nakrájam na také väčšie kúsky. A tiež ju tam pridám. A potom si ešte nakrájam sherry paradajky. Ja ich krájam väčšinou len na polovice, prípadne ich môžete dať na štvrtinky. Ale ja paradajky pridávam až pred koncom, pretože nemám rada, keď sú úplne uvarené, ale keď sú len tak jemne osmažené. A ešte z nich cítiť stále tú čerstvosť. Také mi chutia najviac, takže ja si ich zatiaľ ešte len pripravím takto na bok. A potom vám ukážem, kedy ich pridávam. Keď nám už omáčka prevrela, cibulka už pekne zmekla, môžeme pridať nakrájané paradajky a už len nejakú minútku to pomiešame. Potom dovnútra už len pridáme uvarené, scedené špagety. No tak, ak máte už všetko hotové, stačí to už len zmiešať dohromady a servírovať. A môžeme podávať. Dobrú chuť!